Jsem Niky Doohel, přišel jen kvůli něj. To je moje nejstarší kamarádka. Tak paní Ruženka, 100 rokov, čo? 100. 100. Keď jsem se zachránila, tak mali radost všetci, čo mi pomáhali. Velkou radost mali a nič nechceli za to, nič skutočně. Tak to bylo úžasné, jaký vedeli být ľudia, viete. Já jsem takisto chcel svojej mame pomôcť. A slúbil mi jeden sedliak, že ju ukryje. Chuderu ju zobrali z postele v plachte. Postele v plachte do Rebriňáka ju naložili. Zaživa ju ušlapali vo vagóne. Jsem v Uhorskom podhradí a za mnou je dom, kde se za vojny moji rodiče schovávali a kde stále ještě žije rodina, která jim pomohla se zachránit. Vždycky jsem rozmýšlel, jak se sem vůbec dostal, to je, žalbu jsem se jich nepýtal. Většinu času byli asi tu na. A keď sa dedinčania dozvedeli, že Nemci prichádzajú do dediny alebo sú v okolí, táto rodina ich zobrala hore do lesa, či asi 2 km odtiaľto. A tam si vykopali bunker a tam prežili posledné mesiace vojny. Tuto tejto chalúbke sme aj my ukrývali jednu paňu, že tu neprídu Nemci, bolo povedané. A čierta smrlavého neprišli, prišli. A potom, jak ich našli v tých bunkroch, kdekade v tých horách, tak ich tu doviezli sem. Ale potom som sa dozvedela, že ich do Kšiny zaviezli a tam ich že strieľali. Toto celé ma začalo zaujímať, až keď môj otec zomrel a moja matka už v tom čase nebola schopná rozprávať, takže ten celý obraz som nikdy nedostal, ale zase dostávam obrazy druhých. Cez ich osudy sa dostávam v podstate mojim rodičom, lebo pravdepodobne ich osud bol podobný ako veľa ostatných. Ja som bola v koncentráku medzi prvými dievčatmi, mezi prvými Slovenkami a já jsem byla taká kapo, ale ne vlastnou vinou. Já nevím, čo. Já vůbec nevím se pochopit, že toto jsem všechno já zvládla. Keď som začal fotiť, tak som niekedy fotil len za to, aby som niečo mal. Lebo som sa bál, že ten čas pôjde tak rýchle, že nebudem stačiť všetko urobiť. Teraz, po toľkých rokoch, začínam sa viac venovať malým detailom, knihám, lampám, kľúčkám, všetko, čo obklopovalo týchto ľudí, keď tu žili. Takže nachádzam to, čo ostalo. Není toho moc, ale pre mňa je to veľce vzácne. Čas všetko schátral. A to schátranie začína byť vizuálne neskutočne zaujímavé. Takže ma to chytí ako fotografa za srdce a takisto ako človeka, ktorý vie trochu o tej histórii a kto boli tí ľudia a čo sa s nimi stalo. Tu na Slovensku ma všetko zaujíma.
A samozrejme, že človeka zaujíme, jak sa to všetko mohlo zmeniť z jedného dňa na druhý. Bol tu Tiso za slovenského štátu, my ako študenti, ako žiaci, ja taká malá žiačka. Sme boli nastúpení tam za kostolom, tak tam on mal prejav k národu. Ale môj otec, aký bol dôverčivý a veril ľuďom, povedal, že nikdy nemôžu nikomu ublížiť, že to by nebolo ľudské. Otec sám neveril ani tomu, že sa dostal do lágru. Vrajči je to kresťanské, čo sa so Židmi robí. Je to ľudské? Je to rabovka? Je to kresťanské, keď sa národ slovenský chce zbaviť svojho večného nepriateľa Žida? Láska, láska k sebe je príkazom Božím? Je. Miluj ako seba samého. Táto láska, táto kresťanská láska mi rozkazuje, aby som odstránil od seba všetko, čo mi škodí a čo mi ohrozuje život. A že Slovákovi židovský živel ohrožoval život, myslím o tom, netreba nikomu nič vysvetľovať. A povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáha. My sme mali to šťastie, že otec o tom vládal rozprávať. Strašne emocionálne. Krásne fotky si mi urobil. Pre mňa táto fotka je jednu z najzáčnejších. Bolo to 3 mesiace pred smrťou mojej matky, s ktorou som zažil najstrašnejšie chvíle v svojom živote v období práve druhej svetovej vojny, teda v období holokaustu, ktorý ma chránila vlastným telom. Naozaj tak, keď sme spávali v tej zemlianke a v tej jame, tak ležala ona na mne a prosila ma stále, aby som neplakal, nekričal. A svoju židovskú matku som miloval. Žil som s ňou 60 rokov. A možno, že to v človeku vždycky ostáva. Nejaká spomienka z detstva. Kdežto ja nehľadám detstvo, ja hľadám niečo, čo bolo pred detstvom. Ten celý projekt sa stal viac ako taká draga. To sa nedá jednoducho zastaviť. Človek ide, je unavený a pokračuje, lebo cíti, že sa to preteky proti času. Po rokoch fotenia, cestovania po Slovensku, navštevovania rozličných ľudí, som našiel niečo, čo som nevedel ani, že hľadám. V tejto modlitevne sme našli knihy, ktoré patrili ľuďom z celého východného Slovenska a medzi nimi som čistou náhodou našiel knihy, ktoré patrili Dojčovej a Goldschmidtovej rodine. A jedna z knížok má pečiatku Jakub Dojč, Krajčír, Michalovce. Jakub Dojč bol môj starý otec. Nikdy som ho nestretol. Mám jednu fotku z jeho podobizňou na otcovej svadbe, kde má hviezdu na kabáte, lebo musel byť označený. A táto kniha patrí skutočne mne. Tým, že som našiel túto knihu, môžem povedať, že som dokončil cestu.